Ahojte moji milí, dnes sa vás chcem spýtať, čo robíte preto, aby ste našli svoje šťastie? Kam cestujete? Ja vás teraz pozdravujem z nádherného Bali, možno cestujete po svete, možno máte nejaké koničky, možno niečo tvoríte a myslíte si, že to vás robí šťastnými. Je to súčasť, je to skladačka, a zároveň, keď si uvedomíte, že keď to šťastie nenosíte v sebe, tak žiadna táto činnosť a žiadne toto miesto vás neurobia šťastnými, tak ako vás neurobí šťastnými ani žiadny iný človek. Môže vás obohatiť, lenže to skutočné šťastie je v nás samých. A to je jediné šťastie, ktoré, keď sa na ňo naladíme, keď ho objavíme a keď nevystávame okolo neho múry, tak to je to, čo si nosíme so sebou. A potom môžeme byť na každom mieste šťastní. Pozdravujem vás.